Koložvárska kapusta. Mleté mäso potrebuješ bravčové. Ja mám pol kila. Klobasu, rýžu, to je dvojdecový hrnček. Smotana na šľahanie, smotana kyslá. Cesnak, cibula, červená paprika, čierne korenie, sol a kyslá kapusta. Dáš si variť rýžu tak do polomeka. Nakrájaš si cibulu. Vyleješ vodu z kapusty, dúsiť do hrnca. Dáš si maz na panvicu, cibulu. Cibula chytá farbu, hodíš mäso. Čierne korenie, sol, červenú papriku. Roztlačíš cesnak. Premiešaš, takto porestuješ nejakých 5 minutiek. Nech sa ti dobre zatiahne mäso. Kapusta sa dusí, sem tam premiešaš nejakých 15 minút, tak to podusíš. Nakrájaš si klobásku. Miešaš smotany dokopy, kyslú a na šľahanie. Musel som dať väčšiu misku, takto ich premiešaš. Vymastíš si pekač s masťou. A ideš, robíš vrstvy, takže na spodok dáš kapustu. Tak aby ti to vyšlo asi na 2 vrstvy. Dáš mäso. Klobásku, smotanu, polovicu, rýžu tam dáš celú, teraz si dáš kapusty, niečo si necháš navrch, zvyšné mäso, klobásku, kapustu. Môžeš si dať červené papriky do smotany a dáš to na vrch. Predreješ si rúru na 200 stupňov a pečeš nejakých 40 minút. Dáš chvíľku vychladnúť, hodíš nejakú ozdobu a máš hotovo.